roku 2024 sa budú na Slovensku konať nielen prezidentské voľby, ale aj voľby do Európskeho parlamentu. Prečo je dôležité, aby sa ľudia prišli zúčastniť na eurovoľbách a čo vlastne slovenskí zástupcovia v Európskom parlamente presadzujú? To je téma môjho dnešného rozhovoru so slovenským europoslancom Eugenom Jurzicom, ktorý bol zvolený do Európskeho parlamentu za stranu SAS a dnes je členom frakcie Európskych konzervatívcov a reformistov. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Túto diskusiu realizuje Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku s podporou Európskeho parlamentu. Mediálnym partnerom je denník SME. Moje meno je Eva Mihočková. Pani Jurzica, nie je žiadnym tajomstvom, že Slovensko dlhodobo patrí medzi krajiny s najnižšou volebnou účasťou v európskych voľbách. Vždy opakovane pred týmito voľbami vidíme na Slovensku predvolebnú kampaň, kde sa snažia inštitúcie, politické strany, aj samotní europoslanci mobilizovať ľudí. Prečo by mali prísť ľudia voliť k týmto voľbám, keby ste to mali tak zrozumiteľne a motivujúco vysvetliť? Mali by prísť preto, aby sa na Slovensku lepšie žilo. Viac než polovica zákonov, ktoré prijíma Národná rada Slovenskej republiky, pochádza z dielne európskych inštitúcií. To znamená, ak sú naši občania cez svojich zástupcov odchytiť zákony v ich tvorbe a nejako ich ovplyvniť v prospech toho, aby sa kvalitne u nás žilo, tak sa musia zaoberať aj tým, čo sa deje v Európskej únii, napríklad v Európskom parlamente, a teda voliť si aj ľudí, ktorým dôverujú, že budú zastupovať ich záujmy v európskych inštitúciách. Toto je možno veľmi dôležitý moment a som rada, že ste to spomenuli, ale možno tomu nie každý laik rozumie. To znamená, že naozaj väčšina slovenskej legislatívy, ja som v minulosti zachytila taký prieskum, že je to až 80%, je vlastne len výsledkom transpozície európskych smerníc. To znamená, že Slovensko ako člen Európskej únie musí preberať tú legislatívu a aplikovať ju do svojej slovenskej domácej legislatívy. Možno, že toto je niečo, čo je veľmi dôležité, čo si ľudia bežne neuvedomujú a prečo by sme sa mohli možno chvíľočku pristaviť, že akým spôsobom zásadným vlastne tie európske smernice, tá európska legislatíva formuje to slovenské zákonodárstvo. Formuje absolútne, a to, čo môžeme my na Slovensku urobiť, je jednak byť pri tej tvorbe, to najmä cez vlády, ale potom aj cez Európsky parlament. Tie smernice a nariadenia sú vytvorené v komisii a potom idú paralelne do rady, kde sú zástupcovia vlád, a do Európskeho parlamentu. Aj v rade sa na tom pracuje, aj u nás v Európskom parlamente sa na tom pracuje. Menia sa, dávame tam pozmeňujúce návrhy, aj naši slovenskí europoslanci. A ja tam mám stovky pozmeňujúcich návrhov. A potom, keď sa nedohodneme s radou, tak máme tzv. Trialóg a z toho vyjde potom tá konečná smernica alebo nariadenie, a to už potom príde do slovenského parlamentu a ten ju preberá. Takže je možnosť pre Slovensko zúčastňovať sa celého toho procesu, meniť ho, ale musia sa ľudia zaujímať jednak o to, čo sa tam deje, a jednak o to, ktorí ľudia tam chodia. Či chcú mať občania Slovenska takých poslancov, ktorí tam budú bojovať za to, aby bol vyšší hospodársky rast, aby bola aj solidárna únia, aby bola transparentná, aby bola zrozumiteľná. Alebo chcú hlavne hádky a povedzme nejaké napätie v rámci. Alebo aj dezintegráciu v podstate. Alebo aj dezintegráciu, lebo to je taký trend, ktorý sa šíri, to je hlavne nárast rôznych radikálnych antisystémových krajne pravicových strán, ktoré síce veľmi namietajú európsky projekt, ale na druhej strane vo veľkom kandidujú do Európskeho parlamentu. Oni síce vravia, že tam chcú byť, aby teda mohli pretvárať tú úniu vo svoj prospech, ale potom v realite vidíme, že v podstate sú pomerne komfortní a poberajú len tie pôžitky z toho, že sú členmi Európskeho parlamentu. Na betón podľa mňa ešte
väčší trik používajú v tej svojej, v tom svojom postoji, a síce, že často sa sťažujú, že k nám prichádzajú služby a produkty najmä zo západnej Európy a že obsadzujú naše trhy a teda chceli by zakázať dovoz niektorých produktov. Ale už keď sa ich opýtame, že no dobre, tak keď zakážeme my dovoz potravín z Nemecka alebo z Rakúska, tak ich odveta bude, že zakážu vývoz našich aut do Nemecka, do Rakúska. No a tam už sú ticho. Slovenská ekonomika by padla. Padla by. To sa jednoducho nedá. Buď sme tam členmi a v tom spoločnom trhu a profitujeme z toho a musíme niesť aj náklady, alebo nechceme byť členmi. Ale oni nikdy nepovedia títo dezintegrátori, že vystúpme. Niekedy to povedia, to je fakt. Ale vlastne si netrúfajú ísť do volieb s tým, že majú cieľ odtrhnutie Slovenska z únie. Len to tak ako nejako snažia sa okopávať z boku. Nechcem sa im nejako príliš venovať, len poviem svoju skúsenosť, že a to nie je moja akože subjektívna skúsenosť, ale je to holý fakt, že častokrát majú tie reči o vystúpení z Európskej únie do toho okamihu, ako náhle sú zvolení. Či už sú zvolení do národného parlamentu a sú súčasťou vlády, keď už majú na pleciach to bremeno alebo tú zodpovednosť vládnutia, alebo kým nie sú v Európskom parlamente a potom už z toho veľmi ustupujú. Ale poďme k tomu, čo ste hovorili, to je zaujímavejšie, že predkladajú slovenskí zástupcovia v Európskom parlamente pozmeňujúce návrhy a práve toto je možno ten moment, ktorý ľudia nie celkom vždy chápu, pretože majú pocit, že čo už len tých našich 15 europoslancov v tom 720 člennom zbore môže zmeniť. Majú pocit, že to funguje tak ako v slovenskom parlamente, kde si predstavia, že proste malá hrstka 10-15 ľudí neformuje nejakú zásadnú väčšinu. Takže čo môžu tí slovenskí zástupcovia, alebo buďte konkrétni, že aké pozmeňujúce návrhy predložili, čo konkrétne dokázali ovplyvniť v tej európskej legislatíve? Tých pozmeňujúcich návrhov je veľa a prídem k ním, ale najprv poviem, že množstvo tých hlasovaní končí tak, že 350 za, 330 proti. A tam už naozaj ide takmer o každého poslanca. Niekedy dokonca o jeden hlas prejde nejaká vec. Čiže každý jeden je tam dôležitý. A to hlasovanie je veľmi, veľmi kľúčové. Aj sa troška podceňuje u nás, ale je kľúčové. A tam je každý dôležitý. A samozrejme, Slovensko má 14, budeme mať 15 poslancov, tak taká skupina už v tom hlasovaní zahra nejakú úlohu. A možno, prepáčte, je dôležité povedať, že tam nie sú také taká vyhranená koalícia ako v národnom parlamente. Ľudia si to tak predstavujú, že je raz nejaká daná väčšina, ktorá je viac menej stabilná a v podstate tá tým pádom určuje všetko. Že v Európskom parlamente to takto nie je. Nie je to takto. Tvoria sa koalície, ale nie je to takto úplne striktne ako v slovenskom parlamente, že koaličná dohoda a koniec cesto nejde valec. Alebo vlak sa hovorí. Takže je to tak. A potom na tých pozmeňujúcich návrhoch sa robí tak, že keď príde teda tá legislatíva, alebo aj nelegislatívny fajl, takzvaný, keď príde do Európskeho parlamentu, tak sú jej pridelení reportéri. Za každú frakciu dostane jedného človeka, ktorý sa venuje tomu nariadeniu napríklad celý čas, počas ktorého sa teda rokuje o nej. A to sú zasadnutia, to trvá mesiace, niekedy aj roky, ale väčšinou mesiace, že sa pracuje na nej, všetci si ju prečítajú, dajú svoje pozmeňujúce návrhy, potom znova sa prerukujú a znova sa posunie na ďalší paragraf a takto sa na tom pracuje. Že ja napríklad som bol najviac, myslím, v 17 takýchto súčasne, takýchto materiáloch. No a to je tá väčšina roboty, čo robia tí europoslanci. A vtedy tam máme možnosť, nech som z ktorejkoľvek frakcie, mám možnosť presadiť si svoje zmeny do tých materiálov finálnych. Napríklad ja
často dávam, povedzme, vyššiu transparentnosť a ešte častejšie to, aby v tých materiáloch boli merateľné ukazovatele, aby sme napríklad, keď sa uplatní, implementuje nejaký zákon potom v praxi, aby sme mali merateľné ukazovatele, podľa ktorých potom budeme hodnotiť úspešnosť toho zákona. Či bol dobrý, alebo zlý. Ak sa ukáže, že nebol dobrý, tak ho zmeníme potom v praxi. Čiže napríklad takéto veci, alebo hlasovalo sa o jadre, o tom, či bude jadro uznané za zdroj výroby elektrickej energie, taký, ktorý môžeme aj v rámci boja proti klimatickej zmene používať, tak to bolo tiež dôležité hlasovanie. Tak napríklad ja som tam hlasoval za, takže toto považujem za dôležité kroky, ktoré môže urobiť aj jeden poslanec. To je pre Slovenskú republiku určite dôležité vzhľadom na to, že jadro hrá prím v našom energetickom mixe a aj nová slovenská vláda stále uvádza jadro ako nosnú časť nášho energetického mixu a výroby elektrickej energie na Slovensku. Zmenili ste nejako svoj názor na Európsky parlament potom, ako ste sa stali jeho súčasťou? Určite áno. Asi najdôležitejšie je to, že keď som tam prichádzal, tak som videl, naštudoval som si, načítal, aké sú funkcie samozrejme Európskeho parlamentu. A teda mal som to v hlave, ale teraz vidím, že podľa mňa v celom tom systéme inštitúcií Európskej únie Európsky parlament zohláva hlavnú úlohu v stransparentňovaní toho systému, že cez Európsky parlament sa verejnosť dostáva najviac k tým informáciám, o čo vlastne v tých zákonoch ide, aké sú názory za, aké sú proti. Napríklad ja máme právo zverejňovať zdôvodnenia svojich hlasovaní. Čiže robím to aj ja, robím to tak, že som dokonca počte tých zverejnených prvý zo všetkých 705 poslancov. A tam si môže hociktorý občan načítať u rôznych poslancov, že prečo hlasovali tak alebo onak. To by bolo vynikajúce aj v slovenskom parlamente. Áno, samozrejme. Myslím, že by to veľmi presne pomohlo k takému tomu transparentneniu celého procesu. No a potom ešte keď povedzte, teda môžem, že čo ma tam troška prekvapilo, že ja som teda čakal, že to bude taký parlament, kde je to Európska únia, že tam nebude veľa populistov. A teda troška ma to sklamalo, že dosť veľa populistov je aj tam. Je aj tam, no. Tak to už záleží od toho, akých zástupcov tam tí občania, tí národní voliči posielajú. A poďme trošku aj k tej odbornej stránke. Vy sa venujete predovšetkým hospodárskej politike, ekonomike. No a po nedávnom prejave šéfky Európskej komisie o stave únie vy ste namietali, že vyzerá to tak, že Európska únia sa bude uberať cestou akéhosi uzatvárania ekonomického izolacionizmu a subvencií práve preto, pretože tieto tendencie vidíme v našich najväčších hospodárskych konkurentoch v Amerike výrazné dotácie do zeleného priemyslu, ktoré ohrozujú konkurencieschopnosť európskeho priemyslu. Čína takisto masívne dotuje výrobu najmä elektroaut, batérií. Sú tam veľké spory, do akej miery takáto štátna pomoc je v súlade aj s pravidlami svetového obchodu. Takže moja otázka na vás je, že ako by teda mala Európa bojovať s touto globálnou konkurenciou zo strany Ameriky a Číny, ak nie teda podobnými štátnymi subvenciami? Tak, ako to fungovalo v minulosti, to znamená cez inštitúcie k tomu zriadené, to znamená Svetová obchodná organizácia, ktorá má byť dostatočne silná, aby vedela odraziť tie protekcionistické tlaky. No ale je dostatočne silná. Nie je dostatočne silná. A potom samozrejme si to musíme všetci vybojovať v tých svojich inštitúciách. To znamená, napríklad ja patrím k tým ľuďom, ktorí
podporujú dlhodobo uzatváranie zmluv o voľnom obchode so všetkými demokratickými štátmi. Poznáme sa už v tom Európskom parlamente, že kto je takýto a kto je skôr protekcionista. No a je to súboj medzi týmito dvoma skupinami. Určite je to taký súboj aj v Spojených štátoch. No, Čínu až tak nepoznám. Predpokladám, že tam, keď zavelia, tak sú protekcionistickí. Je to diktatúra. Ale teda musíme si to vybojovať a musíme rokovať s tými partnermi. A niekedy naozaj majú navrch tí protekcionisti. Majú ten argument taký lúbivý, povedia, že zablokujeme dovozy nejakých produktov zo zahraničia a teda pomôže to našim firmám. No ale už nikto nehovorí, a tie firmy samozrejme tiež to isté hovoria, ale už nikto nehovorí, že poškodí to spotrebiteľov, lebo keď nedovezieme lacnejšie, kvalitnejšie materiály, produkty, spotrebiteľov to poškodí. Ale samozrejme nie som za to, aby my sme boli otvorení a ostatní, aby boli zatvorení. Tak sa to nedá. Je to o tom vybojovať si to u nás a dohodnúť sa aj s Američanmi, aj s Číňanmi a s ďalšími, aby sme ten obchod neblokovali, lebo to škodí. Je robustné dôkazy vedecké, hovoria, že otvorené ekonomiky sú bohatšie, lepšie sa im darí, než izolovaným. Až na malé, drobné výnimky. Sú také výnimky, nejaký tovar strategicky, kde sa môže... Áno, napokon toto potvrdzuje celé 20. storočie. Je to dlhodobá debata, ktorá už je prakticky... Ja som si myslela, že už je uzavretá, že naozaj tá otvorenosť toho obchodu pomáha aj k zvyšovaniu životného rastu, prosperity a tak ďalej. Samozrejme, že všetko má aj svoju odvrátenú stranu, lebo potom vidíme, že ten lacný dovoz potom zasa môže uberať prácu tým miestnym ľuďom. Takže všetko je otázka rovnováhy. Len častokrát je to politicky veľmi komplikované. Pamätáte si, aké náročné bolo, aké boli debaty ťažké, keď sa Európa snažila uzavrieť obchodnú dohodu o voľnom obchode so Spojenými štátmi. Napokon z toho aj tak nič nebolo. Takže aké máme riešenia, keď to politicky nevieme dosiahnuť? No niekedy tie problémy sú, ale vy si zasa pamätáte, že Únia podpísala tzv. Asymetrickú dohodu s Československom bývalým a to bolo úspešné. Koľko takýchto štátov prišlo do Únie na základe takýchto dohôd a bolo to ťažké. Samozrejme, že keď sa otvorili hranice, tak tie sektory, ktoré mali nižšiu produktivitu, tak boli preválcované tým dovozom z Únie. Stále sa to deje, ale... Stále sa to deje, ale dôležité je, že keď sa spoja tie dve ekonomiky, alebo viaceré, tak celkový balík narastie. A teraz úloha politikov je, aby tá reforma bola schodná. To znamená, musí si vytipovať tých lúzrov, takzvaných, tie citlivé sektory, a tie musí prechodne kompenzovať, aby to neboli ľudské tragédie. A to sa stalo, aj keď Československo bývalé vstupovalo do Európskej únie, tak tá dohoda bola asymetrická, to znamenalo, že sa odburávali clá na naše vývozy na západ a pomalšie sa odburávali clá na naše dovozy, pretože sme boli slabšia ekonomika. Takéto opatrenia sa robia. Je to ťažké, ale keď vieme, že nejaká reforma nám prinesie plus pre celok, tak zvyšok je distribúcia. Tu musíme urobiť šikovne, aby tá reforma bola politicky zrealizovateľná, ale aj ľudsky, aby neprehral nikto, kto si to nezaslúži, veď tí ľudia, povedzme, v tých 90. rokoch, oni za to nemohli, že robili vo fabrike, ktorá nemala v trhovej ekonomike perspektívu. Za to nemohli. Čiže áno, tam treba robiť potom sociálne opatrenia. Vždy je treba vnímať aj kontext, samozrejme, do ktorého príjmame tie konkrétne opatrenia. No dúfajme, že aj takéto témy budú súčasťou tej predvolebnej kampane pred európskymi voľbami, že to nebudú iba nejaké lacné populistické heslá. Každopádne vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor a ďakujem aj vám. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.